Dobrý deň, sledujete správy o 12. Boris Kollár už dnes podá vlastný návrh na odvolanie z funkcie predsedu Národnej rady. Urobí tak na začiatku parlamentnej schôdze, ktorá sa začína už o hodinu. Dôvodom je podozrenie z plagiatorstva pre jeho diplomovú prácu. Dianie v Národnej rade sleduje Barbora Bodáková. Barbora, aké sú nálady v parlamente? Podporia poslanci, aby sa do programu zaradil návrh na odvolanie Borisa Kollára? A poslanci dnes budú rokovať aj o zákone Lex Korona, takzvanom podnikateľskom kilečku. Skúsenosť s koronavírusom bude na Slovensku pripomínať, že na prvom mieste. Na špecializovanom trestnom súde v Banskej Bystrici pokračuje proces v prípade vraždy bývalého primátora Hurbanova, Lásla Bašternáka. Pred súdom vypovedajú Zoltán Andruško aj Alena Žužová. Viac informácií telefonuje Andrej. Nitrianskí colníci zaistili 1,5 tony pervitínu. V prípade predaja Na Slovensku pribudli dva prípady koronavírusu. Slovinsko od dnes zaradilo Česko na zoznam bezpečných krajín. Naďalej však na zozname menej bezpečných oblastí zostáva Moravskoslieský kraj. Po rozšírení koronavírusu sa vo svete šíria ďalšie ochorenia, ktoré... V Nemecku sa v obchodoch a vo verejnej doprave budú naďalej nosiť rúška. Živá diskusia sa rozprúdila potom, keď niektoré krajinské vlády avizovali, že zrušia povinné nosenie rúšok na verejnosti vrátane obchodov. Spojené kráľovstvo uvalilo sankcie na 50 ľudí, ktorí podľa nich Británia si pripomenie 15. výročie série teroristických útokov v Londýne. Guvernér amerického štátu Georgia vyhlásil výnimočný stav. Dôvodom je pokračujúce násilie. Na obnovenie poriadku povolal 1000 príslušníkov Národnej gardy. Prevádzkovatelia sociálnych či komunikačných sietí Facebook, WhatsApp a Telegram dali najavo, že... A na záver ešte počasie. Dnes bude zamračené, na mnohých miestach dážď. Teploty dosiahnu 18 až 23 stupňov. V noci... Dobrý deň, sledujete správy o 16. Poslanci končia diskusiu k plagiátu Borisa Kollára. Parlament sa bude na tejto schôdzi zaoberať problémom žien narodených v rokoch 1958 až 1960. Na špecializovanom trestnom súde v Banskej Bystrici pokračoval proces v prípade vraždy bývalého primátora Hurbanova, Lásla Bašternáka. Dnes vypovedal aj Zoltán Andruško. Súdca nariadil priamu konfrontáciu medzi ním, Alenou Žužovou a údajným objednávateľom vraždy, Romanom Ostružlíkom. Obhajoba navrhuje vypočuť ešte zaujímavé mená. Ministri zahraničných vecí V4 rokujú v poľských Vadoviciach. Vo svete stále pribúdajú nové prípady koronavírusu. Odborníci v posledných týždňoch varujú pred druhou vlnou. Kým v niektorých krajinách uvoľňujú opatrenia, inde ich musia opätovne zavádzať. Najviac zasiahnutou krajinou aj naďalej zostávajú Spojené štáty. Situáciu sleduje redaktorka zahraničnej redakcie Karolína Kučerová. Karolína, môžeme v súvislosti s USA hovoriť o druhej vlne? Karolína, objavili sa informácie, že brazílsky prezident Jair Bolsonaro bol pozitívne testovaný na koronavírus. Poznáme viac informácií? Spojené kráľovstvo uvalilo sankcie na 50 ľudí, ktorí podľa nich porušujú ľudské práva. Guvernér amerického štátu Georgia vyhlásil výnimočný stav. Dôvodom sú pokračujúce násilie. Na obnovenie poriadku povolal 1000 príslušníkov Národnej gardy. O budúcnosti vodíka ako paliva v doprave hovoril v Tepličke nad Váhom minister hospodárstva Richard Sulík so zástupcami Hyundai Motors Group. Veliteľ pozemných síl, ozbrojených síl Jindřich Joch ukončil. Dnes si pripomíname Deň čokolády. Každý Slovák si ročne dopraje takmer 3,5 kg tejto sladkej pochutiny.